Výstava Femme Fatale v Galérii umelcov Spiša nadväzuje na projekty, ktoré od roku 2012 pravidelne realizujeme, a je to súbor tematických projektov, ku ktorým sú vyzvaní hlavne známi kurátori, venujúci sa vo svojej odbornej a vedecko-výskumnej činnosti práve uvedeným tematickým celkom. Už realizovali sme tu niekoľko náročných projektov, ako je Strom života, Zostane to v rodine, realizovali sme výstavu Piatá strana sveta, či Škola základ života, a pochopiteľne výstava Femme Fatale ústi práve do tejto dramaturgickej koncepcie. Základná predstava bola vlastne veľmi jednoduchá. Predstaviť tému ženy vo výtvarnom umení 20. storočia, limitne samozrejme na ukážkach stvorby východoslovenských, košických, prešovských autorov. To bol základný taký tá idea, ktorú som sa snažil realizovať na tomto stanovom úseku, pretože 100 rokov je už relatívne dobrá doba, ktorá dokáže predstaviť viaceré slohové alebo názorové obdobia. Je tu, myslím, že taký zodpovedný výber autorov, ktorí sú dominantní v slovenskom výtvarnom umení, ako je Jasuš Kolinasi Jakoby, ale sú to aj autori, ktorí známi, ako je teraz Muson, predstaviteľ ľudového žánru, ale v každom prípade sú autori veľmi kvalitní, v ktorých tvorbe žena je dominantnejšia. Týka sa to teraz Jakobyho, Kolinasiho, sú také dva typické maliarské programy, ale v každom prípade zámerom bolo predstaviť na tej šírke 100 rokov premenu výtvarného umenia, jeho jazyka a samozrejme aj poetiky. Pretože to, čo vidíme na začiatku, samozrejme v tvorbe súčasný najmladší autor už absentuje. Môžeme vnímať napríklad aj takú zmenu toho lirického vnímania. To sú krásne atmosférické mali Halasa Hradila, Vokivo, Rio Kačmarika. V prospech takej temer popartovej a neopopartovej, takej farebnej, koloristickej malbe, ktorá atakuje skôr taký ten primárny výraz, farebnosť. A poetika, ktorá už je vlastne mnohokrát ironiou, mnohokrát nadsázkou, mnohokrát takou grimasou alebo skepsou. To je asi základný rozumieť, pretože tá poetika sa nesmierne zmenila. Chýbajú tu klasické námety. Už pri tom výbere som si uvedomal, že ako z hľadiska relevancia pre výtvarné umenie chýbajú teda sakrálne motívy. Čo je z hľadiska vývoja dosť istým spôsobom prekvapujúce, pretože samozrejme tá sakrálna téma bola dominantná po mnohé stáročia. Chcel som urobiť vypovedateľný obraz, respektíve dostatočne vypovedateľný, a mal som obavy, či v tvorbe súčasných autorov nájdem dostatočné zastúpenie práve tejto témy. To bolo moje veľké prekvapenie a potešenie, že áno. Že aj títo mladí autori vnímajú ženu inakším spôsobom, ale ten problém, samozrejme, môžeme tu rozvíjať potom už ten koncept, či je to feministický pohľad, alebo taký, alebo onaký. Ale v každom prípade toho som sa obával, ale našťastie to sa nepotvrdilo. Čiže tá pôvodná predstava sa naplnila. Sú tu samozrejme také interpretácie, je tu taká hra významová, ale aj vizuálna, pomarančová kôra, že vlastne ten kozmetický fenomén je otočený do také ironické hry, napríklad Evky Tkáčikovej. Ale na druhej strane zase máme tu krásne vyslovené senzuálne diela od Kolinasa Jakobyho. Snažil som sa urobiť jeden základný taký ten z hľadiska línie, ale nie, že urobiť, dodržať ten aspekt. Prezentovať to aj naozaj krásne, maliarsky plnohodnotné diela. Máme zapožičané zbierky z Východoslovenskej galérie, zo Šárskej galérie a z našej galérie. Od nás je to vlastne Eva Tkáčiková, ktorú vystavujeme v rámci tejto výstavy.
No a potom máme zastúpenie od súkromných zberateľov, tam je zastúpených asi 8 zberateľov z Prešova a z Košic. A ďalší sú potom výtvarníci, ako je napríklad Tomáš Picha, Matúš Lány alebo Lucia Dovičáková a iní.